Máte pocit, že vaše okná už nie sú to, čo bývali? Zle sa otvárajú a zatvárajú, prípadne cítite, ako by cez ne dokonca ťahalo? Alebo ste si nebodaj všimli hrdzu na častiach pántov a kovania? Kľúčka ide príliš ťažko, alebo naopak príliš ľahko? To všetko vedie k jednému. Vaše okná nefungujú tak, ako je potrebné. Odráža sa to na zvýšených nákladoch, na kúrenie, ktoré stále rastú, ale aj na komforte bývania. Nechajte si preto skontrolovať vaše okná, ich funkčnosť a tesnosť. Je to ako s autom. Aj keď ho aj jazdíte málo, raz za rok treba v servise vymeniť olej, náplne a filtre, aby bolo spoľahlivé a fungovalo dobre. Rovnako je to aj s oknami. Keď nie raz za rok, tak raz za 2 roky si ich treba nechať prezrieť, skontrolovať a nechať si spraviť základnú údržbu a servis. S dobrou a pravidelnou údržbou sa môžete tešiť nielen z krajšieho vizuálu vášho bývania, ale aj z nižších nákladov na kúrenie. A aby toho nebolo málo, vyše 25-ročné skúsenosti so servisom okien a záruka 12 mesiacov vás uistí, že si benefity servisu môžete užívať dlhodobo. S fit okienkami môžu byť vaše okná opäť v dobrej kondícii ako za mlada, keď vám ich namontovali a boli nové. Naše služby a tieto výhody sú exkluzívne pre Turiec. Preto nečakajte a obhliadku zdarma si dohodnite na telefónnom čísle +421 949 110 680 alebo cez e-mail fit.okienka@gmail.com www.fitokienka.sk